Dobrý deň, milí sledovatelia, vítam vás pri 5. časti videosérie Život knihy. Hneď na začiatok by som vás chcel upozorniť na akciu, ktorá sa bude konať 16. novembra v Dome kultúry v Čadci pod názvom Burzoblžka. Bude trvať v nedeľu od 10:00 do 17:00. V prvom rade ide o charitatívnu akciu, kde chceme pomôcť 5-ročnému chlapcovi Matejkovi Baculákovi, ktorý trpí genetickou chorobou Wolff-Hirschhornovým syndromom. Chceme mu pomôcť v liečbe a ako správne tušíte, aj moja kniha, ktorá hovorí o takejto vzájomnej pomoci, sa bude na tejto akcii predávať a každým zakúpeným kusom teda podporíte túto liečbu tohto mladého 5-ročného chalana. Takže peňažky z toho pôjdu práve pre tohoto chalana na jeho liečbu. Môžete sa o tom viac dočítať aj v týždenníku Kysuce, kde to máte celé kompletne spracované na jednej strane. Presne sa tu hovorí aj o celej akcii Burzoblžka, aj o tom, s akými zdravotnými problémami a ťažkosťami sa tento chalan potýka. Takže toto by bola jedna z takých konkrétnych pomocí, ktorú tento rok by som chcel vykonať. Samozrejme za účasti aj ostatných zúčastnených, bude tam veľa ľudí, ktorí sa budú snažiť takto vyzbierať túto finančnú podporu pre liečbu tohto chalana. Tento rok vlastne z mojej iniciatívy už som prispel napríklad na organizáciu UNICEF, ktorá sa zaoberá humanitárnou pomocou vo svete, alebo to napríklad bola Biela pastelka, ktorá poskytuje pomoc nevidiacim a slabozrakým. 26. júna som sa stal prvodarcom krvi. Takže pomoc z mojej strany ide na každú stranu, ale hovorím, v tomto prípade je to konkrétne pre tohoto chalana. Takže vyzývam vás všetkých, príďte, pomôžeme mu spolu a vyzbierame mu nejaké peňažky na jeho liečbu. Pekný deň prajem a v nedeľu sa vidíme v Dome kultúry v Čadci na Burzoblžke. Dovidenia.